Run for Fun je občianske združenie, ktoré sa zapodieva športovou aktivitou, ako sa má behať. Čiže behajte s nama. Teraz je taká sezóna, že jar, veľa ľudí začína behať, aj takých, ktorí nebehali predtým. A čo by ste im ako odporúčali, že ako začať s behom? Lebo niektorí sa tak strmlo do toho pustia a potom to nedopadne vždy dobre. No, tendencia práve všetkých bežcov je, že vybehnem, dobehnem. Našou úlohou je ľudí naučiť, ako trénovať. Čiže vedieť, že ako mám vybehnúť, aké mám mať pulzové frekvencie, ako dlho mám bežať, v jakých sériách opakovať. Keď ich to naučíme, tak potom môžu už trénovať sami. So sebou, alebo podľa svojich potrieb, ako oni uznajú za vhodné. To je ono, jak človek je zle na tom kondične, sa aj není technicky správny. Vážne to všetko ide z ruka v ruke. A keď si na tom dobre, tak v tú ranu všetko stíhaš. Beh má svoju celú štruktúru, začiatok toho behu, koniec behu, nejaká hlavná fáza toho tréningu, nejaké pulzové frekvencie a tak, jak to hovorím, ono toto všetko je krok po kroku a dá sa to realizovať nie naraz, ani nie jedným sedením a stáním na tom tréningu, ale treba povedzme nejaký mesiac chodiť na tréning, aby sa naučil a zaužíval si ten celý systém toho tréningového procesu. Hýbte sa, ja ako, idete vykúskať. Áno, ideme. Dobre. Takže neodporúčate napríklad urobiť takú vec, že niekto si povie, že idem behať a takmer o tom nič nevie, kvázi bez trénera. Neodporúčam. Lepšie je behať nejak ako nijak. Behaj ako vieš, to je prvá metóda, ale nie je to potom efektívne tým, že bude mať pocit, že síce trénuje, ale jeho kondička sa nezlepšuje. Ty robíš trénerku? Ako dlho? Na mňa sa slnko neusmieje. Ale basketbal, 7 rokov. Čo vás, babi, priviedlo k tomu, aby ste začali behať? My hráme basket a mesiac máme turnaj. Celý rok sme netrénovali poriadne, lebo každý sme mali niečo. Tak pokúšam sa začínať už pol roka, ale tak aktívne možno posledné 2 mesiace. A čo ťa k tomu priviedlo? Taký životný pocit, že chcem nejakú zmenu, chcem mať nejaký cieľ, nejakú motiváciu. Ale prečo práve beh? Prišla som do firmy, kde je taká kultúra bežecká, cyklistická, takže to ma tak motivovalo. Ako vyzerá si tvoj tréningový týždeň? 2-krát do týždňa tréning a 2-3 krát do týždňa mimo tréningu po vonku. Máš pocit, že sa zlepšuješ časom? Určite od začiatku, keď som nevládala naozaj ubehnúť ani pár metrov, tak sa to zlepšuje a tými litrami potu vypotenými je to oveľa lepšie. A čo by si odkázal začínajúcim bežcom? Treba vydržať a to príde samé. Čo ti vlastne stojí taká bežecká výstroj? Skús opísať. Ja väčšinou nakupujem také akciové veci. Väčšinou to sú také mesačné výdavky, pár eurové. Takže sa to dá zvládnuť. A na začiatku som behala v takých obyčajných veciach, že nechcem na behanie. A potom už to nastupovalo, potom hodinky a podkolienky a termo a takéto. Tak ja robím v podstate osobného trénera, venujem sa väčšinou rekreačným športovcom alebo takým výkonnostným. Teda ja som pripravil ten koncept funkčného tréningu pre bežcov. Keď chce človek behať, tak aj to cvičenie musí byť zamerané tomu behu. Takže odporúčaš, aby sa ľudia dali do rúk trénera a niekoho skúseného? Určite. A hlavne najlepšie je do rúk nejakého bežeckého trénera. To cvičenie s vlastnou váhou a napravenie toho držania tela. Zamerať to zase na ten jeho výkon a na ten beh. A aké má najčastejšie bežci takéto problémy? Tak také klasické asi, ako máme všetci, slabý zadok, preťažené flexory na prednej strane, stehien, skrátené hamstringy, vadné držanie tela. Ty si povedala takú peknú vetu, že beh je vlastne vždycky let na jednej nohe. Je tam letová fáza, je tam oprava aj na jednej nohe, čiže pracujeme na tej jednej nohe a stále musíme vyrovnávať ten balans. Musia v tom momente fungovať, v tom momente toho kroku, hej? Čo si ani nevieme predstaviť, že taký počítač sme ešte nevymysleli, jak to funguje v našom tele. Najskôr treba začať pomaličky, najlepšie je sa s niekým poradiť, kto tomu trošička aj rozumie.
No a potom obu teniske vybehnúť. A spraviť ten najťažší krok, ten prvý, v dverí.